Ahojte, nespočetné množstvo správ mi prišlo, ako voňa parfém de Marly Delna Exclusive. Ja to mám z Dubaja, pretože v Európe nemá zaskupenie. Voňa luxusne, kvetinkovo, cítim tam vanilku v tom. A Nanita má jediná tento parfém taktiež so zlomok ceny a voňa to úplne že rovnako, keďže mám originál doma a viem to dievčatka porovnať. Tento parfém mám určite v lete nesmie chýbať. Je to číslo 649, takže objednám. Ak ste milovníčky vanilky, takže Tom Ford Vanilla Sex má brutálny parfém. A Nanita ho má za zlomok ceny. Dievčatá. Pane Bože, toto. Našla som si ďalšiu voňu. Ja milujem totiž vanilku. Takže naozaj ten popisok Tom Ford Vanilla Sex u Nanity číslo 946 to v lete. Ďalšia novinka Giardini di Toscana Bianco Latte, ak ste milovník kávy. Takže luxusné, jemné a štýlové. Je to číslo 895. Takže dievčatka, je tu leto, nosíme rôzne šatečky a proste chceme voňať. Chceme, aby naše vlasy voňali, aby za nami išiel závan. Takže Kylie Eden Juicy Apple má extrémne sladkú vôňu. Takže keď milujete sladkú vôňu a chcete úplne, že voňať ako bonbon, číslo 774. Takže ako hovorím, Nanita má parfémy zo zlomok ceny a parfémy, ktoré nenájdete nikde inde. Takže šup, v lete musíme voňať a hlavne s mojím zľavovým kódom